Ďura poznám ako človeka, ktorý sa dokáže povznieť nad svoj osobný názor a dokáže si vypočuť aj ľudí teda s iným názorom. Keď to poviem čisto tak ideologicky, tak Ďuro dokáže spojiť aj ľudí, ktorí sú konzervatívci aj liberáli. Musím povedať, že Ďuro je človek, ktorý má dobré srdce. Je to človek, ktorý dokáže myslieť strategicky a zároveň sa dokáže zastaviť aj pri takých, by som povedal, bežných situáciách človeka. Ako človek je Juraj Droba pre mňa hlavne človek, ktorý je v pohode. Ktorý má zmysel pre humor, neberie veci až tak vážne, ale ktorý je zároveň férový chlap. Juraja Drobu poznám ako veľmi sympatického a poctivého človeka, ktorý ako aj poslanec pracuje veľmi úspešne a som presvedčený, že bude aj správnym županom Bratislava. Poznám ho ako kolegu z parlamentu, poznám ho ako politika, ktorý má jasné názory a vždy stál na strane slobody a demokracie a to máme spoločné. Droba je strašne kooperatívny a naozaj je to kopa dobrej vôle. Práve za to si myslím, že z neho bude výborný župan. Ja očakávam, že ak sa stane županom, tak veľmi veľa vecí manažersky môže na úrovni kraja vylepšiť a ľudia môžu za krátky čas pocítiť to, že ten župan naozaj stojí za to.